Dobrý deň, moje krásne duše. Tu je Kate zo Sirius Tarot 2020. Verím, že sa máte dobre. V dnešnom videu vám predstavím veľmi silnú techniku manifestovania, ktorá sa nazýva žiť od konca. V angličtine Living from the end. Túto techniku učil jeden z najvýraznejších spirituálnych učiteľov modernej doby, Neville Goddard. Dnes vám krok za krokom vysvetlím, ako táto technika funguje a ako ju môžete správne používať vo svojom každodennom živote. Osobne mám túto techniku vyskúšanú a môžem povedať, že funguje fantasticky. Ak skutočne veríte, že to, na čo myslíte, tým sa postupne stávate a že pomocou svojej predstavivosti spolu vytvárate svoju realitu, potom vám táto technika môže výrazne pomôcť manifestovať vedomejšie, presnejšie a rýchlejšie. Dôležité však je dodržať jednotlivé kroky presne tak, ako vám ich dnes vysvetlím. Ešte predtým, než sa pustíme do samotnej techniky, vám chcem v krátkosti predstaviť človeka, od ktorého toto učenie pochádza. Neville Lancelot Goddard. Narodil sa v roku 1905 na Barbadose a ako mladý muž sa presťahoval do Spojených štátov. Najskôr pôsobil ako tanečník a divadelný umelec, no postupne sa jeho život začal uberať úplne iným smerom. Začal sa venovať mystike, vedomiu, predstavivosti, Biblii a otázke, či človek môže svojim vnútorným stavom ovplyvňovať svoj vonkajší život. Od konca 30. rokov prednášal v Spojených štátoch a počas nasledujúcich 10 ročí napísal množstvo kníh a predniesol stovky prednášok. Zomrel v roku 1972, no jeho učenie je dnes možno známejšie než počas jeho života. Neville nebol klasickým náboženským učiteľom. Bibliu nevnímal iba ako historický opis ľudí a udalostí. Čítal ju predovšetkým ako symbolickú a psychologickú mapu ľudského vedomia. Veril, že jej príbehy sa neodohrávajú iba niekde v minulosti, ale neustále sa odohrávajú aj v každom z nás, v našich myšlienkach, pocitoch, vnútorných stavoch, rozhodnutiach a predstavách o sebe samých. Centrom jeho učenia bola ľudská predstavivosť. Podľa Nevilla nie je predstavivosť iba schopnosťou snívať alebo vytvárať iné nereálne obrazy. Považoval ju za tvorivú silu vedomia. Učil, že to, čo človek opakovane prijíma vo svojom vnútri ako skutočné, ako reálne, sa postupne začne prejavovať v jeho vnímaní, rozhodnutiach, správaní a napokon aj v jeho vonkajšej skúsenosti. Jednou z jeho najznámejších myšlienok bola tzv. Metóda predpokladu, dnes často označovaná v angličtine ako Law of Assumption, zákon predpokladu. Jej základ je jednoduchý. Nevychádzajte iba z toho, čo práve vidíte vo svojej vonkajšej realite, vo svojom vonkajšom svete. Vnútorne príjmite stav, v ktorom je vaše želanie už splnené. Neville učil, že ak človek dostatočne vytrvalo zotrváva v pocite splneného želania, jeho vnútorný predpoklad sa môže postupne začať meniť na vonkajšiu skúsenosť. Medzi jeho najznámejšie metódy patrili predstavovanie si želaného výsledku, vstupovanie do pocitu splneného želania, práca s predstavivosťou tesne pred zaspaním, revízia minulých udalostí, vedomá zmena vnútorného rozhovoru a práve technika žiť od konca. Všetky tieto metódy vychádzajú z jednej spoločnej myšlienky. Najskôr sa musíte vnútorne stať človekom, ktorým chcete byť. A až potom sa tomuto novému vnútornému stavu začne prispôsobovať váš život. Neville Goddard je dnes považovaný za jedného z významných predchodcov moderného učenia o manifestácii, o predstavivosti, vnútornom stave a splnenom želaní.
Učil 10 ročia predtým, než sa pojmy ako zákon príťažlivosti, vedomé tvorenie reality či manifestovanie stali bežnou súčasťou populárnej spirituality. Neznamená to však, že bol prvým človekom v dejinách, ktorý hovoril o sile mysle alebo vedomia. Podobné myšlienky môžeme nájsť v oveľa starších filozofických, mystických a duchovných tradíciách. Neville bol však jedným z ľudí, ktorí tieto staršie princípy dokázali podať modernému človeku. Veľmi priamo, prakticky a zrozumiteľne. Nehovoril iba myslite pozitívne. Dával ľuďom konkrétne techniky. Vysvetľoval, čo si majú predstaviť, z akého vnútorného stavu majú vychádzať, kedy majú techniku praktizovať a predovšetkým, aký pocit majú vo svojom vedomí vytvoriť. Práve preto našu cestu veľkými spirituálnymi učiteľmi začíname práve ním. Nie preto, že by sme ho považovali za jediného človeka, ktorý poznal pravdu. Nie preto, že by sme museli prijať každú jeho myšlienku a už vôbec nie preto, že by jeho pohľad bol jediným možným pohľadom na realitu. Začíname ním preto, že jeho učenie je veľmi jasným vstupom do sveta vedomej práce s predstavivosťou, pocitom, identitou a podvedomím. Jeho techniky sa dajú vysvetliť jednoducho. Dajú sa okamžite vyskúšať. A každý z vás môže sám pozorovať, či mu niečo z jeho učenia pomáha alebo nie. Presne o tom bude celá táto séria. Nebudeme sa pýtať iba, kto mal pravdu, budeme sa pýtať, čo nám tento človek priniesol, aké nové okno otvoril, čo z jeho učenia si môžeme vyskúšať, čo nám funguje, čo si ponecháme a čo môžeme bez problému odložiť a pokračovať ďalej. Neville Goddard nám otvára práve veľké okno ľudskej predstavivosti, vizualizácie. A dnes sa pozrieme na jednu z jeho najsilnejších a najznámejších techník. Techniku, ktorá učí, že k svojmu želaniu nemáte pristupovať ako k niečomu, čo sa možno raz stane. Máte sa naň pozerať zo stavu, v ktorom je už dokončené. Neville tento princíp nazýval žiť od konca. Nie smerovať ku koncu, nie čakať na koniec, nie dúfať, že sa k nemu jedného dňa dostanete, ale začať vo svojom vedomí práve tam, kde by sa celý príbeh skončil, keby sa vaše želanie už splnilo. A presne to sa dnes spolu naučíme. Poďme teda začať. Spomeňte si na niečo, čo ste urobili včera. Nemusí to byť nič veľké ani dramatické. Môže to byť obyčajný rozhovor, ktorý ste s niekým mali. Jedlo, ktoré ste jedli, cesta autom, niečo úplne bežné. Máte to? A teraz si všimnite, aký pocit vo vás táto spomienka vyvoláva. Necítite nádej, že sa to možno stalo, necítite neistotu, nepremýšľate, či sa to naozaj udialo. Nesnažíte sa sami seba presvedčiť, že to bolo skutočné. Nie je v tom žiadna úzkosť, žiadne lipnutie, žiadna snaha veriť. Jednoducho viete, že sa to stalo. Je to hotové. Je to fakt vašej skúsenosti. Je to tiché, pokojné a ustálené. Nemusíte robiť absolútne nič, aby ste udržali túto skutočnosť. A práve tento pocit, tento konkrétny, nenápadný a úplne nedramatický pocit niečoho, čo sa už stalo, vás dnes naučím preniesť na vaše želanie. Nie vzrušený pocit, že sa niečo blíži. Nie nádej, že je niečo možné. Dokonca ani presvedčenie, že niečo určite príde. Ale pokojný, ustálený a obyčajný pocit niečoho, čo sa už stalo. Keď sa naučíte priniesť tento pocit k svojmu želaniu skutočne a úprimne, nie iba ako predstierané cvičenie, ale ako niečo, čo naozaj precítite, začne sa diať niečo výnimočné.
čas sa začne zmenšovať. Priestor medzi tým, kde ste teraz a tým, kde chcete byť, sa začne skladať sám do seba. A realita sa začne prekvapivo rýchlo prispôsobovať spomienke, ktorú ste vytvorili vo svojom vedomí. Presne toto sa dnes naučíme. Ste pripravení? Najskôr vám ukážem chybu, ktorá mnohých ľudí stojí všetko. Väčšina ľudí premýšľa o svojich túžbách ako o udalostiach, ktoré sa majú stať v budúcnosti. Predstavujú si, že jedného dňa dostanú to, po čom túžia. Vizualizujú si, ako niekedy v budúcnosti dosiahnu svoj cieľ. Snívajú o živote, ktorý budú mať, až keď sa všetko konečne vyrieši. Keď budem mať dostatok peňazí, budem sa cítiť bezpečne. Keď nájdem správny vzťah, budem sa cítiť naplnene. Keď dostanem tú prácu, všetko sa zmení. Chcem, aby ste si tento spôsob premýšľania veľmi pozorne všimli. Pretože za každým, keď vytvárate svoje želanie ako niečo, čo príde, čo sa blíži, alebo čo sa jedného dňa stane, robíte niečo, čo si možno vôbec neuvedomujete. A síce umiestňujete svoje želanie do budúcnosti. A budúcnosť, milí priatelia, nikdy nepríde. Neexistuje žiadne miesto, ktoré sa volá budúcnosť. Existuje iba prítomnosť. Tu a teraz. Tento večný, nepohyblivý a trvalý prítomný okamih je jediné miesto, kde sa kedy niečo udialo a môže udiať. Je to jediné miesto, kde sa niečo môže udiať. Budúcnosť je iba pojem, nie je to miesto. Nemôžete v nej žiť, nemôžete v nej nič prijať. Čokoľvek môžete zažiť, je iba tu a teraz. A kým vaše želanie žije v budúcnosti, kým ho stále posúvate pred seba, naháňate ho a predstavujete si ho ako niečo, čo sa každú chvíľu stane. Zostáva presne tam toto želanie, kde ste ho umiestnili. V budúcnosti. A síce mimo vášho dosahu. Stále sa blíži, ale nikdy nie je tu. Existuje však ešte niečo jemnejšie a možno ešte škodlivejšie než samotný problém času. Keď poviete, jedného dňa budem bohatý. Čo tým v skutočnosti vyhlasujete o prítomnom okamihu? Čo tým vyhlasujete sami sebe? Je to, že teraz bohatý nie som. Keď poviete, nájdem lásku, čo tým potvrdzujete o svojej súčasnosti? Teraz som sám. Keď poviete, raz budem úspešný, aké presvedčenie je ukryté v každom z týchto slov? Teraz úspešný nie som. A vedomie, ktoré tvorí iba z prítomného stavu, iba z toho, kým ste práve tu a teraz, prijíma túto správu s dokonalou presnosťou. S absolútnou precíznosťou. Nie som bohatý teraz. A tak manifestujete viac stavu, v ktorom nie ste bohatí. Teraz čakám. A tak manifestujete viac čakania. Ešte nie. Tak manifestujete viac stavu ešte nie. Alebo ešte nie teraz. A práve preto môžu ľudia celé roky vizualizovať, každý deň opakovať afirmácie, robiť všetko, čo sa naučili a napriek tomu sa ich želanie stále nachádza krok pred nimi. Stále ešte neprišlo. Tvorili totiž z nesprávneho smeru. Pozerali sa smerom dopredu k svojmu želaniu. A dnes vás naučím pozerať sa z opačnej strany. Nie dopredu k želaniu, ale dozadu od jeho splnenia. Tu je tajomstvo, ktoré môže všetko zmeniť.
Budúcnosť nemôžete preniesť do prítomnosti tým, že sa pozeráte dopredu. Môžete ju však priniesť sem iba tak, že sa k nej začnete správať ako k minulosti. Možno to znie ako paradox, ale zostaňte so mnou, vydržte. Keď je niečo v minulosti, aký k tomu máme vzťah? Nedúfate, že sa to stalo. Nevizualizujete si, ako sa to deje. Nesnažíte sa veriť, že k tomu dôjde. Nemáte úzkosť z toho, či to príde. Jednoducho viete, že sa to už stalo. Je to fakt vašej skúsenosti. Je tichou, nepopierateľnou skutočnosťou všetkého, čo je jednoducho dokončené. Spomienka neobsahuje pochybnosti. Spomienka nepotrebuje vašu pomoc, aby zostala skutočná. Spomienka jednoducho je. Je ustálená, istá a dokončená. Nevyžaduje od vás nič okrem občasného pripomenutia. A práve táto kvalita vedomia pomáha manifestovať vaše želanie. Nie vzrušené dúfanie, nie naťahovanie sa za niečím, nie neustále pozeranie dopredu, ale pokojný, nenápadný a obyčajný pohľad späť, ktorým si spomínate na niečo, čo sa už stalo. A teraz prichádza samotná technika. To, čo vám dnes chcem odovzdať. Túto kvalitu vedomia môžete vytvoriť aj vo vzťahu k niečomu, čo sa v lineárnom čase ešte nestalo. Môžete si vytvoriť spomienku na budúcnosť. Ešte raz to poviem. Môžete si vytvoriť spomienku na budúcnosť. A keď to urobíte, keď sa skutočne ponoríte do pocitu, že si na svoje želanie spomínate ako na minulú udalosť, vaše podvedomie to začne prijímať ako fakt. Podvedomie totiž nereaguje iba na to, čo sa fyzicky stalo. Reaguje aj na to, čo je vo vašom vedomí prežívané ako skutočné. A keď podvedomie príjme niečo ako fakt, začne podľa toho reorganizovať všetko okolo nás a vo vnútri nás. Vaše vnímanie, vaše konanie, príležitosti, ktoré si všimnete, slová, ktoré poviete, ľudí, ktorých stretnete, miestnosti, do ktorých vstúpite. Cesta sa začne budovať. Kroky sa začnú objavovať. Realita začne dobiehať spomienku, ktorú ste si vytvorili. A teraz vám túto techniku vysvetlím presne. Dnes večer pred spaním urobíte niečo nezvyčajné. Budete sa vo svojej predstavivosti teleportovať. Nie do budúcnosti a ani nie do okamihu, keď dostávate to, po čom túžite. Keď manifestujete, nie do toho momentu. Pretože tento okamih v sebe stále nesie energiu prichádzania, získavania a zmeny. Chcem, aby ste išli ešte ďalej. Preneste sa do obdobia, ktoré nastalo až po splnení vášho želania. Do času, keď už malo dosť priestoru stať sa obyčajnou súčasťou vášho života. Ak túžite po peniazoch, nepredstavujte si, ako ich práve dostávate. Preneste sa do obdobia 3 mesiacov po tom, čo ste sa stali finančne slobodnými. Peniaze sú vo vašom živote už dosť dlho na to, aby vás neuvádzali do vzrušenia. Už je to normálne. Taký je jednoducho váš život. Ak túžite po vzťahu, nepredstavujte si prvé stretnutie. Preneste sa 6 mesiacov do vzťahu. Počiatočná novosť už ustúpila. Tento človek je jednoducho súčasťou vášho života. Takmer si už nepamätáte, aké to bolo predtým, než ste ho poznali. Ak túžite po uzdravení,
Nepredstavujte si, že sa uzdravovanie práve začína. Prenieste sa do obdobia 1 roka po tom, čo sa vaše zdravie obnovilo. Vaše telo je opäť jednoducho vaším telom. Funguje, je schopné, je prítomné, už nad ním nemusíte neustále premýšľať. Nie počas procesu, ale po ňom. Pretože stav po má energiu bytia. Stav počas v sebe ešte stále nesie energiu stávania sa. Vy však chcete pocit, už som sa v tom usadil. Už je to normálne. Toto je jednoducho môj život. A z tejto budúcej pozície sa začnete pozerať dozadu. Začnete si spomínať. Budete si pripomínať, ako sa to celé vlastne stalo. Nebudete sa pozerať dopredu a premýšľať, ako by sa to mohlo stať. Budete sa pozerať späť a spomínať si, ako sa to stalo. Ukážeme si to na konkrétnom príklade. Predstavte si, že túžite po krásnom dome. Dlhodobo sa ho snažíte manifestovať. Vizualizujete si, že ho dostávate. Predstavujete si okamih, keď preberáte kľúče. Vidíte sa, ako prvýkrát vstupujete dovnútra. Dnes večer to však urobíte inak. Zavriete oči a preniesiete sa 6 mesiacov dopredu. Teraz už v tomto dome žijete. Krabice sú dávno vybalené. Viete, kde sa čo nachádza. Poznáte zvuky domu. Viete, ako ráno dopadá svetlo do kuchyne. Toto je jednoducho miesto, kde bývate. A z tejto pokojnej, obyčajnej pozície si začnete spomínať. Pamätám si deň, keď sme dostali kľúče. Bola som taká šťastná. Tak dlho bolo všetko neisté a potom sa to zrazu jednoducho dokončilo. Pamätám si, ako som z príjazdovej cesty volala svojej mame a takmer som nedokázala hovoriť. Pamätám si prvé ráno, keď som sa tu zobudila. Pamätám si svetlo, ktoré prechádzalo cez okno do spálne. A pamätám si, ako som si pomyslela, je to skutočné. Naozaj toto je moje. Cítite ten rozdiel? Nedúfate? Nevizualizujete? Nesnažíte sa veriť, ale spomínate si. A spomínanie v sebe nesie kvalitu vedomia, ku ktorej sa obyčajná projekcia do budúcnosti nedostane. Pokojnú, nepopierateľnú a tichú istotu. Samozrejme, že sa to stalo. Je to hotové. Done deal. Teraz vám vysvetlím, prečo táto technika môže fungovať na hlbšej úrovni. Vaše podvedomie nemá kalendár. Nevníma lineárny čas rovnakým spôsobom ako vedomá myseľ. Vaša vedomá myseľ povie, toto je spomienka na niečo, čo sa stalo pred 5 rokmi. A toto je obraz, ktorý som vytvoril dnes večer. Podvedomie však reaguje predovšetkým na pocit reality. Keď opakovane a s úprimným precítením vnímame svoje želanie ako dokončenú udalosť, podvedomie dostáva veľmi jasnú správu. Toto sa stalo. Toto je skutočné. Toto je fakt mojej skúsenosti. A z tejto správy začne potichu pracovať. Bez toho, aby ste museli všetko riadiť vedomou mysľou, nemusíte vlastnou silou reorganizovať celý svoj život. Správna myšlienka vám môže prísť v správnom okamihu. Môžete začať rozhovor so správnym človekom. Všimnete si príležitosť, ktorá tam možno bola už dávno, ale predtým bola mimo rozsahu vášho starého obrazu o sebe. Začne sa vytvárať most udalostí. Nie preto, že ste presne naplánovali každú jeho časť. Nie preto, že ste všetko prinútili, aby sa to stalo. Ale pretože podvedomie, ktoré vychádza z predpokladu, že želanie je už splnené, vás prirodzene vedie k fyzickým podmienkam, ktoré zodpovedajú tejto vnútornej realite. A tu prichádza veľmi dôležitá časť.
Keď si spomínate na niečo, čo sa už stalo, nepýtate sa neustále, ako sa to stalo. Viete, že sa to už stalo. Spôsob, ako sa to stalo, už nie je podstatný. Je historický. Je vyriešený. Toto je jedna z najhlbších foriem odpútania sa od spôsobu manifestácie. Nie preto, že sa na silu snažíte nebyť pripútaný, ale preto, že z pozície človeka, ktorý si spomína na minulosť, otázka ako prirodzene nevzniká. Stalo sa to. Samozrejme, nejako sa to muselo stať. Detaily sú iba detaily. Keď pustíte potrebu poznať spôsob ako, keď prestanete plánovať každý krok cesty a snažiť sa vidieť celý most skôr, než po ňom začnete kráčať, otvárajú sa možnosti, ktoré by vaša vedomá myseľ nikdy nevymyslela. Vesmír, život alebo vaše vlastné hlbšie vedomie môže mať nekonečne veľa spôsobov, ako k vám vaše želanie priviesť. Spôsobov, ktoré sú jednoduchšie, presnejšie a elegantnejšie než čokoľvek, čo by ste si vedeli naplánovať vy sami. Predstavte si ženu, ktorá sa niekoľko mesiacov snažila pritiahnuť konkrétnu sumu peňazí. Všetko robila. Vizualizovala si, predstavovala si, že peniaze k nej prichádzajú. Každý deň opakovala afirmácie. Som bohatá, som taká, som taká. Písala si svoje želanie do denníka. Svoje cvičenia robila poctivo a pravidelne. Nič sa však nemenilo. Keď opísala svoju prax tak, ako to robí, problém bol jasný. Každý večer si predstavovala, ako peniaze k nej prichádzajú. Prežívala úľavu z ich príchodu. Videla okamih, keď ich dostala. V skutočnosti však stále žila v okamihu tesne pred splnením. Stále sa nachádzala v stave už to skoro príde. A tento stav ju udržiaval v realite. Ešte to neprišlo. Dostala preto iba jednu jedinú inštrukciu. Prestaňte si predstavovať, že peniaze práve dostávate. Preneste sa o 3 mesiace dopredu. Peniaze už máte. Už ste zaplatili zálohu za dom alebo vyriešili to, čo ste potrebovali. Teraz sa z tejto pozície pozrite späť. Spomeňte si na deň, keď peniaze prišli. Nepredstavujte si, že prichádzajú. Spomeňte si, ako prišli. Spomeňte si to tak, ako by ste si pripomínali včerajšok. Túto techniku praktizovala každý večer počas 2 týždňov. A potom opísala niečo, čo sa často deje ľuďom, ktorí tento rozdiel skutočne pochopia. Pocit zúfalstva zmizol. Nie preto, že samu seba presvedčila, nie preto, že sa nútila odpútať, ale preto, že z pozície spomínania už nemala dôvod byť zúfalá. Peniaze predsa prišli. Pamätala si to. Prečo by teda mala cítiť úzkosť? Jej fyzická situácia sa však ešte nezmenila v 3D realite, ale kvalita, frekvencia jej vnútorného stavu sa zmenila úplne. Prestala dúfať smerom dopredu. Začala spomínať smerom dozadu. O niekoľko týždňov jej zavolala blízka príbuzná a ponúkla jej presne tú sumu, ktorú potrebovala, ako skoršiu časť dedičstva. Peniaze prišli zo zdroja, nad ktorým predtým vôbec neuvažovala. Prišli jednoducho, pokojne a bez drámy. Ako by iba čakali, kým si spomenie, že už sú jej. A teraz vám chcem ukázať jazyk tejto techniky, pretože jazyk je dôležitý. Jazyk vytvára pocit. Pri peniazoch nehovorte dúfam, že peniaze prídu, alebo snažím sa manifestovať hojnosť. Namiesto toho povedzte pamätám si, keď sa to konečne vyriešilo. Pamätám si tú úľavu.
Pamätám si, ako som zavolala svojmu bratovi a nedokázala som mu to poriadne vysvetliť, pretože som sa stále smiala. To bolo asi pred 3 alebo 4 mesiacmi. Pri láske nehovorte chcem niekoho stretnúť alebo pracujem na tom, aby som pritiahla partnera. Namiesto toho povedzte pamätám si, keď sme sa stretli. Pamätám si náš prvý rozhovor. Bolo to také ľahké a prirodzené. Prekvapilo ma to, pretože som to dlho čakala. Pamätám si, ako som si pomyslela, takže toto je skutočná blízkosť. Sme spolu 6 mesiacov a niekedy sa stále pristihnem pri tom, že som mierne prekvapená. Pri zdraví nehovorte snažím sa uzdraviť alebo vizualizujem si, ako sa moje telo zotavuje. Namiesto toho povedzte pamätám si, keď sa veci začali meniť. Pamätám si výraz lekára, keď prišli výsledky. Pamätám si ráno, keď som sa zobudila a uvedomila si, že bolesť je jednoducho preč. Bolo to asi pred 8 mesiacmi. Niekedy si na ten deň stále spomeniem. Pri práci alebo kariére nehovorte chcem byť úspešná alebo pracujem na svojich cieľoch. Namiesto toho povedzte pamätám si, keď mi tú ponuku potvrdili. Pamätám si svoj prvý deň v tej práci. Bolo to zvláštne a nádherné zároveň. Pamätám si, ako som si pomyslela, toto je jednoducho môj život. Tu pracujem. Toto teraz robím. Počujete ten rozdiel? Je to jazyk niečoho, čo už je. Jazyk pohľadu späť. Jazyk človeka, pre ktorého je želanie ticho, pokojne a nepochybne dokončené. Niektorí ľudia sa môžu opýtať, nie je to určitá forma sebaklamu? Nie je vytváranie spomienok na niečo, čo sa ešte v lineárnom čase nestalo nečestné voči sebe? Nie, pokiaľ rozumiete tomu, čo v skutočnosti robíte. Nevytvárate presvedčenie, ktoré má nahradiť praktickú realitu. Neznamená to, že máte ignorovať svoje povinnosti, odmietať fakty alebo sa prestať prakticky rozhodovať. Meníte však svoj vnútorný vzťah k tomu, po čom túžite. Namiesto toho, aby ste sa stotožňovali s nedostatkom, čakaním a neistotou, stotožňujete sa so stavom naplnenia. Na úrovni vedomia existuje mnoho možností vášho života. Vaša skúsenosť sa postupne formuje podľa toho, s ktorým stavom sa najčastejšie vnútorne spájate. Podľa vašich predpokladov, podľa obrazov, ktoré denne vyživujete, podľa vnútornej identity, ku ktorej sa vraciate. Keď vytvárame spomienku na splnené želanie, neznamená to, že si musíme klamať o tom, čo práve vidíme očami. Znamená to, že vedome vstupujete do vzťahu s možnosťou, ktorú si želáte žiť. Dotýkate sa jej vo svojom vedomí skôr, než sa stane viditeľnou vo vonkajšom svete. Fyzický svet je často posledný, ktorý zmenu ukáže. Je to ako ozvena, nie ako prvý hlas. A keď začnete hovoriť vnútorným hlasom pokojnej spomienky, namiesto neistého hlasu dúfania, vaše vnímanie, správanie a rozhodnutia sa začnú postupne meniť. Teraz vám dám jednoduchú každodennú prax. Pozostáva z 3 krátkych častí. Ráno, ešte predtým, než vstanete z postele, si doprajte 2 minúty. Preneste sa vo svojej predstavivosti do želanej budúcnosti. Už tam ste. Od splnenia prešli 3 mesiace. Z tohto pokojného a obyčajného miesta sa na chvíľu pozrite späť. Spomeňte si, ako to prišlo. Dovoľte, aby pocit už sa to stalo bol prvou kvalitou vedomia, ktorú si vezmete do nového dňa. Počas dňa si všímajte smer svojich myšlienok. Za každým, keď vám vaše želanie príde na myseľ, spýtajte sa, pozerám sa k nemu dopredu, posúvam ho do budúcnosti
Dúfam, že príde. Premýšľam, kedy sa konečne stane. A ak áno, zmente svoj smer. Pozrite sa naň dozadu, zo stavu jeho splnenia. Povedzte si, áno, to je už hotové. Pamätám si to. Aj keby ste tento pocit udržali iba na niekoľko sekúnd, zmenili ste smer svojho vnútorného pohľadu. Z dúfania na spomínanie. Z čakania na stav dokončenia. A večer pred spaním urobte plné cvičenie. Zavrite oči, preneste sa do želanej budúcnosti, nie do okamihu príchodu, ale oveľa ďalej, do obyčajného obdobia po splnení. Žite chvíľu v tomto okamihu, vnímajte jeho normálnosť, jeho ustálenosť. Pocit. Takýto je jednoducho môj život. Potom si vytvorte spomienky smerom dozadu. Spomente si na deň, keď to prišlo, na rozhovor, ktorý ste vtedy mali, na telefonát, ktorý ste uskutočnili, na okamih, keď ste pochopili, že je to skutočné. Vytvorte spomienku, ktorá je živá a konkrétna. Čo ste videli? Čo ste počuli? Čo ste povedali? Komu ste zavolali? Čo ste cítili vo svojom tele? Čo ste mali oblečené? Aký detail vám utkvel v pamäti? A potom zaspávajte v pocite spomínania. Nie v pocite chcenia. Nie v nádeji. Nie vo vizualizovaní smerom dopredu. Nie v snahe presvedčiť sa, ale v spomínaní. V pokojnom pocite niečoho, čo je už dokončené. A tento stav si vezmite so sebou do spánku. Na záver vám chcem odovzdať najhlbší význam tejto techniky. Keď sa prenesiete do svojej želanej budúcnosti a pozeráte sa späť, v skutočnosti nemusíte nikam cestovať. Minulosť, prítomnosť a budúcnosť nemusia byť tri úplne oddelené miestnosti, medzi ktorými sa presúvate. Vo vašom vedomí môžu byť prítomné naraz. Spomienka na minulosť, vnímanie prítomnosti, aj obraz možnej budúcnosti. To, čo nazývate budúcnosťou, nie je miesto, ktoré sa k vám približuje po časovej osi. Je to možnosť, s ktorou sa môžete začať vnútorne spájať už teraz. Keď si spomínate na svoje želanie ako na niečo dokončené, prestávate podporovať vnútorný príbeh ešte to nemám, stále čakám, možno to nepríde. A začínate podporovať stav, je to hotové, je to súčasť môjho života, takto sa teraz vnútorne poznám. Vaše želanie najskôr získava podobu vo vašom vedomí. Otázkou zostáva, či ste ochotní prestať sa naň pozerať ako na niečo vzdialené a začať si naň spomínať ako na niečo, čo je už dokončené. Dovoľte svojmu vedomiu, svojim rozhodnutiam, svojim činom a svojmu životu, aby sa postupne prispôsobili pravde, ktorej ste sa už vo svojom vnútri dotkli. Ak existuje recept na vedomú manifestáciu, potom je to práve tento. Nie sila vôle, nie nekonečné opakovanie afirmácií, ale emócia pokojnej spomienky na život, ktorý už vo svojom vedomí existuje. Ak zvládnete túto techniku a budete ju trpezlivo praktizovať, môžete postupne zmeniť svoju realitu. Nie preto, že zmeníte svet okolo seba, ale preto, že najskôr zmeníte svet vo svojom vnútri. A práve odtiaľ sa začína každá skutočná zmena. Pamätajte, že sila tvorenia nie je ukrytá v zajtrajšku. Nie je ani vo včerajšku. Je vždy iba v tomto jedinom okamihu. Tu a teraz. Ak sa vám dnešné video páčilo, budem veľmi rada, ak mu dáte like, odberiete môj kanál a kliknite aj na zvonček, aby vám neušlo žiadne ďalšie moje video. Ďakujem vám za váš čas, prajem vám nádherný deň plný pokoja, lásky a vedome vytvorenej reality.
a teším sa na vás opäť pri ďalšom videu. Namaste.